Čaute všetci, tu je Vieďo a Kubo z týmu Workout Fanatics. Čaute. V tomto videu vám vlastne priblížime infoku na nastávajúcemu betlu, ktorý sa bude konať už túto sobotu, 15.11. Tuto u nás v Trenčíne v gymnastickej hale. Vlastne cestu tam, info a miesto vám ešte priblížime v popise. Super, takže vieme kedy a kde. Teraz by som len priblížil to, kto nás s tým pomohol a komu by sme sa chceli odvďačiť. Je to firma Revolution, na ktorých hrazách potom budeme aj súťažiť, na ktorých bude prebiehať celá súťaž. Ďalej je tu firma Kompava, ktorá nám zabezpečí pitný režim počas celej akcie. Samozrejme daruje nejaké ceny do súťaže, takže takisto ďakujeme. A ďalej sú to naši partneri a takí sponzori Born to Trick, ktorých sa poznáte všetci, takže vám ďakujeme tiež. Ďalej by som spomenul ľudí, ktorí budú celú súťaž hodnotiť, budú kontrolovať jej priebeh a teda vlastne samotnú porotu. Začal by som teda ženou v porote, je to Ninka Beráčková z Bratislavy, poledancerka, je perfektná. Ďalej tu máme známeho workoutera z Česka a veľkú osobnosť celého sveta Adama Rava, takže ďakujeme takisto, že sa zúčastní. Z Maďarska tu máme hostia, je to Tibor Kovač, ktorého možno poznáte, takisto sa zúčastnil všetkých svetových súťaží, všetkých svetových pohárov. Ďalej to budú chalani z nášho tímu, budem tam ja, bude tam Juro Prekop a Juraj Žigre. Tak čo naša porota bude hodnotiť, teda hlavne v disciplíne freestyle, takže Tibor Kovač s Jurajom Žigrejom budú hodnotiť dynamické prvky a tieto všetky bláznivé veci. Ja s Ninkou Peráčkovou budeme hodnotiť taký ten všeobecný dojem, vaše kombinácie, synchronizáciu a podobne. A Juraj Prekop s Adamom budú hodnotiť statické prvky, čiže front levery, back levery, vašu techniku a prevedenie. Tak toľko k tomu. Bodovací systém bude od 1 do 5, s tým, že 5 bodov bude najvyšší váš možný výsledok, hodnotenie, a 1 najhorší. Bude to ako v ruskej škole. Tak si teda poďme priblížiť vlastne všetky súťaže, ktoré budú prebiehať na našom betli. Prvá v poradí je King of Muscle Up, kde vlastne ide o najvyšší počet v muscle-upoch. Bude tam taká zábrana a porodcovia budú dbať na dokonalú techniku. Kto dá najväčšie číslo, vyhráva. Váhovky budú také isté v každej súťaži, tak si ich poďme priblížiť. Čiže do 73 kg, 73 až 80 a 80 plus. Tak, aby každá váhovka vlastne sa snáď naplnila, tak uvidíme, ako sa budete registrovať. Ďalšia súťaž poradí je teda weighted. Budú sa hodnotiť zhyby s 32 kg kettlebellom a dipy so 48 kg kettlebellom. Opäť sa bude dbať na perfektnú techniku a zase najvyššie číslo vyhráva. Kategórie zostávajú nemenné. Takže tretia súťaž poradí je freestyle. Je to súťaž, na ktorú pravdepodobne všetci čakáte. Váhovky v nej zostávajú nemenné, ako vždy. A poďme si ju teda priblížiť. Freestyle začne kvalifikačným kolom, v ktorom každý bude mať na výber vlastnú hudbu. Nemusíte ju mať, ale prečo nie? Kolo bude trvať minútu a pol až 2 minúty. Nasleduje semifinálové kolo. Aby som ešte trošku prebehol, z kvalifikačného kola postupuje 10 ľudí z každej váhovej kategórie. Týchto 10 ľudí bude vyžrebovaných do dvojíc, čiže vznikne nám 5 dvojíc. Systém súťaženia do semifinále bude asi taký, že ideme 2 proti sebe, jak napríklad v breakdance. Každý bude mať 40 sekúnd. Napríklad teraz Jožko, Ferko idú obidvaja razdu po 40 sekúnd, potom idú bradla po 40 sekúnd, potom idú zem, čiže kliky, plenče, stojky, čokoľvek vás napadne bez použitia bradiel a hráz na zemi. Tak, po týchto 3 kolách vlastne my tajne, teda nebudete o tom vedieť, kto vyhral, vybereme výhercu a na konci prezradíme výhercov, ktorí pôjdu ďalej do finálového kola, kde budú súťažiť 5 chalani, ktorí budú mať 2 minúty času na použitie hocičoho, hráz, bradiel, zem, čo chcete. Budú tam nakoniec aj kruhy, takže aj kruhy môžete použiť. A na vašu zase vlastnú hudbu a vašu zostavu. A z týchto chalanov zase klasickým bodovaním od 1 do 5, kde je 5 najvyššie číslo, vyberáme víťazov. No a vlastne počas celej tejto mužskej súťaži bude prebiehať aj Ladies Freestyle, Ženský freestyle, ktorý bude
rozdelený na 2 kolá po minúte a pol. Zase Čoho? môžete si vybrať vlastnú hudbu, aby sa vám tam dobre No. cvičilo. Čím viac vás bude, tým to bude lepšie. Takže dúfame, že naberete aj vy ženy odvahu a prídete podporiť alebo namotivovať aj ďalšie ženy, ktoré napríklad sa týchto workoutových akcií hambia alebo boja súťažiť, ale vieme, že sú. Takže uvidíme sa všetci na akcii 15.11. Od 11. do 12. registrácia. Registrovať sa môžete aj na mieste, pokiaľ chcete súťažiť, že sa rozhodnete na poslednú chvíľu. Vážiť sa bude tiež tam. Bude zabezpečená strava, bude zabezpečené jedlo, ale tým nechceme povedať, že tej stravy bude tak veľa, že tam si nemáte nič zobrať. Takže zoberte si samozrejme nejaké jedlo, zoberte si športové oblečenie, akcia bude do večera, takže aj niečo možno teplejšie nakoniec, keby nám už bola zima a prestali nám kúriť. Ešte k celému priebehu akcie by som spomenul, že budú prebiehať rôzne workshopy na základné cviky, ktoré napríklad nám spraví pán Jan Kareš, ktorého poznáte, to rekordman v zhybovaní, úplný šialenec. Takisto nám vybaví jeho známe mafíny proteínové, takže sa na čo tešiť. Ďalej Jurko Prekop nám spraví aj v spoločnosti iných chalanov, teda workshop na statické prvky ako back lever, stojka, front lever, dragon flag napríklad a podobne. Ďalej bude prebiehať exhibícia Freerun Slovakia samostatne, Workout Fanatics taktiež samostatne, čiže my nebudeme len leňošiť a pozerať na vás, jak súťažíte. OK, tak toto bolo v skratke také info k našemu betlu. Dúfam, že ste sa dozvedeli všetko, čo ste chceli a tešíme sa na vás. Takže to bolo všetko asi pre dnešok. Za chvíľku sa opäť vidíme na betli, takže tešíme sa na vás. Dúfam, že to bude perfektná akcia, na ktorú nikto nezabudne a že si odtiaľ odnesete nejaké skúsenosti a novú motiváciu pre pokračovanie ďalej. Sa majte krásne a vidíme sa v sobotu. Čaute. Čaute.